Predstavme si, že ideme si hrať mody durovej stupnice od tónu C. Chceme vedieť, akými akordami vyjadrím tie stupnice, keď si v tých stupniciach niečo hrám. Tak na obyčajnú C-dur stupnicu, alebo C jonsku, by som zahral C maj akord, najlepšie mi vyjadri tú stupnicu, alebo C-dur. Keby som išiel hrať C-dorskú stupnicu, tak tam by som zahral buď C-mol 7, alebo obyčajný C-mol akord C-mol 9. Keby som išiel hrať C-frigickú, tak tam by som mohol zahrať Des maj akord. Dobre, ďalej na lidickú stupnicu by som mohol zahrať na C lidickú. By som mohol zahrať D7 alebo D13. A potom na C mixolidickú, na C mixolidickú, jasné, že C7 akord najlepšie, alebo C13. Na C ajolskú alebo prirodzenú molovú by som mohol zahrať F mol akord alebo F mol 9. No a na posledný akord, poslednú stupnicu C lokrickú by som zahral napríklad S mol akord. Mám ich tu nalupované každý akord 4 takty a poviem, že akú stupnicu hrám a aký akord pod tým ide. Čiže začínam C maj 7 alebo C mol 9 a obyčajná ionská stupnica C dur. Teraz idem C mol 7 alebo C mol 9 a C dorská stupnica. Teraz C frigická, Des maj. Na C lidickú D7 alebo D13. Na C mixolidickú C7 alebo C13. Na C ajolskú alebo C prirodzenú F-mol, F-mol 7, F-mol 9. A na C lokrickú zahrám S-mol. S-mol 7, S-mol 9. A zasa mi to opakuje.